Každé mesto má svoje strašidelné miesto. Miesto, ktoré dospelí obchádzajú a deti naň hľadia zo zmesu strachu a zvedavosti. V malom mestečku Tichý háj to bolo opustené sídlo s číslom 74, ktoré stálo na konci hlavnej ulice. No predtým, než video začne, chcel by som ťa poprosiť o odber na tento kanál. Veľmi ma to motivuje k ďalšej tvorbe. Zašlé okná, drevené okenice visiace na hrdzavých závesoch a vrzgajúca brána. Dom ako z hororu. Nikto nevedel, prečo tam roky nikto nežil, ale príbehy o ňom sa šírili ako požiar. Legenda hovorila, že dom kedysi patril rodine Kriegerovcov. Jednej zimnej noci v roku 1924 všetci zmizli. Bez stopy zápasu. Len kuchyňa bola prevrátená hore nohami a na podlahe bola nájdená jediná stopa. Akoby od mohutného pazúra. Odvtedy dom chátral a ulice v jeho okolí boli strašidelné a prázdne po západe slnka. Do mesta sa však prisťahovali traja tínedžeri, ktorí legendám neverili. Erik, Matej a Katka. Erik to bol ten, čo vždy hľadal dobrodružstvo. Matej miloval logiku a fakty a Katka bola ich opatrným svedomím. Ale keď Erik prišiel s plánom preskúmať dom číslo 74 počas Halloweenu, všetci traja súhlasili. Veď je to len starý opustený dom. V tú noc bola obloha tmavá a vietor šepkal cez holé stromy. S baterkami a termoskami horúcej čokolády sa vybrali na prieskum. Po preliezaní rozpadajúceho sa plota pocítili nečakanú tiaž vo vzduší. Ani jeden to nahlas nepovedal, ale bolo to tam. Pocit, že ich niekto sleduje. Dvere vrzli, keď ich Erik zatlačil. Interiér domu bol zamrznutý v čase. Stôl bol stále prestretý, taniere pokryté vrstvou prachu, poháre na poli plné vody, ktorá už dávno vyschla. Katka nazrela do špajze. Boli tam konzervy a uskladnené ovocie. Všetko akoby pripravené na zimu. Ale čudné bolo, že nevideli známky rozkladu alebo pliesne. Hoci dom stal prázdny už tak dlho. Cítite ten zápach? Spýtal sa Matej. Bola to slabá, kyslastá aroma, niečo medzi spáleninou a mokrým železom. Viedla ich hlbšie do domu, kde našli schodisko vedúce do podzemia. V pivnici narazili na niečo nezvyčajné. Za dreveným obkladom objavili tajnú miestnosť. Bolo v nej staré kreslo, v ktorom sedela vyblednutá bábika s pohybujúcimi sa očami. Na stenách viseli fotografie rodiny, ale ich tvári boli prelepené čiernym atramentom. Erik bábiku zdvihol a pod ňou našiel denník. Prvé stránky boli písané rýchlym, panickým písmom. Niečo sme privolali. To, čo je teraz v dome, nie je z toho sveta. Stretáva sa v tme. V rohoch miestnosti, ktoré neexistujú. Každý večer je bližšie. Musíme odísť. Ak nie, stane sa najhoršie. Ak nájdete tento zápis, nechajte všetko a utekajte. Zatiaľ čo čítali, hlasné zaklapnutie dverí na prízemí ich prekvapilo. Rozbehli sa hore, no vchodové dvere boli zamknuté. Kľud zmizol. Katka začala panikáriť, ale Erik ju uistil, že sú to len prievan alebo zvieratá. Ale to, čo prišlo potom, nemalo vysvetlenie. Z rohu miestnosti sa začali objavovať tiene. Hýbali sa, menili tvár a šepkali: zostaň, pomôž nám. Boli príliš rýchle, aby si ich mohli všimnúť celé, no ich pohyb sprevádzali chladné závany vzduchu.
Keď jeden tieň zašumel okolo Katkyných ramien, prešla ju vlna chladu, ako by sa cez jej kožu predierali stovky ihiel. Erik vytiahol zápalky a pokusil sa zapaliť lampu, ktorá stála na stolíku. No zrkadlo na stene za ním odrazilo niečo iné. Obraz izby bol skreslený, podivne zaoblený, ako keby sa sám vesmír na druhej strane pokrivil. Tieň za nimi narástal. Tento raz nebol rozptýlený. Prerástol až k stropu a vytvoril niečo, čo vyzeralo ako človek. Ale jeho končatiny boli predĺžené, tvár prázdna, iba s 2 čiernymi dierami, ktoré sa dívali rovno na nich. Musíme preč, zrevala Katka, chytila denník a bežala k schodisku. No keď vyšli hore, schodisko sa zdalo nekonečné. Rovnaké schody, rovnaké steny. Ako by dom odmietal pustiť ich. Erik sa rozkričal. Čo chceš? Nechaj nás ísť. Temnota sa začala lámať. Spoza rohu vykročil tieň s nečakanou rýchlosťou a Katkyna baterka zhasla. Nasledujúci deň našla polícia otvorené dvere. Dom však bol prázdny, úplne vyčistený, ako by v ňom nikdy nikto nebýval.